Si za legalizáciu marihuany? Nie, je to zlé. Škodí to zdraviu, takže fuj to. Mohlo by sa legalizovať. OK. Ty by si bola rada? Nie, ja nerobím nič takéto, hej, akože... Nie. Podľa mňa to stále to škodí tomu zdraviu. Kebyže to bolo nejako regulované, asi áno, ale podľa mňa sa to nedá úplne regulovať, takže skôr nie. Skôr by som povedala, že by sa to zneužívalo ako by sa to používalo na dobré účely. Niektorým by som to povolila, ktorí by to možno využívali dobre, ale neviem, no. Si za to, aby si to vedeli ľudia kúpiť len tak tu na lekárni napríklad? Áno, ale respektíve možno nejaký pomer, že nie že 3 kg, ale že sačok, alebo tak. Záleží od toho, že aké boli podmienky tejto legalizácie. Aj vek by som možno zvýšila na 20. Proste v nejaké normálnom množstve, tak asi OK, ale že nie tak, že hoci kto, hoci kedy, hoci koľko.